Tisíc a jedna noc. V hlavních úlohách v slovenskom znění Pavel Višňovský, Petra Vajdová, Martin Zatovič, Katarína Brichtová, Eva Matějková, Marián Slovák, Zuzana Kizeková, Katarína Kryžanová, Ján Tréger, Lena Košická, Michal Halon, Jana Strnisková, Ján Mistrík, Alexander Barot, Tamara Grožáková, Bianka Bucková. Poďte sem, poďte. O čom sa chceš s nami rozprávať? Nadide. Burču, Buket, už ste vyrástli. Ste vo veku, keď dokážete pochopiť mnohé veci, je tak? Uh-huh. Sú z vás mladé slečny. Vaša mama a otec... Rozvádzajú sa však. Niekedy to medzi rodičmi nefunguje. Oženíš sa s tou druhou ženou, otec? Kvôli nej sa rozvádzaš s mamou? Buket, čo to hovoríš? Klamali ste nám! Povedali ste, že babka je chorá, že preto ide mama do Kajsery. No bolo to kvôli vášmu rozvodu. Ja vás nenávidím! Nenávidím vás! Buket! To je moju mamu. Burču, nepláč. Mami! Burču! Veľmi ma to mrzí, Rokula. Vôbec mi nenapadlo, že Tuba a Šeherezáda sa nepoznajú. Naozaj. Tuba žije roky v Ankare. Nemali sa kedy zaznámiť. To je zlé. Onur, prepáč mi. Neviem, čo povedať. Ak som vás rozhádal. Netráp sa. A keby som to mohol odčiniť? Už sa tým netráp. Čo sa stalo, stalo sa. Dobrý večer. Pardon. Ahoj, Honor. Asi ma nechceš vidieť, ale... Myslela som si, že tu budeš, tak som prišla. Kvôli čomu? Chcel si ukončiť naše priateľstvo. Veľmi ma to mrzí. Ešte raz sa ti ospravedlňujem. Ja som im prosím. Nedokážem o tom hovoriť. Máš pravdu. Hneváš sa na mňa právom. Spôsobila som ti problémy. Ale nemyslela som si, že by to takto Dobre. Skončilo. Nechajme to tak. Zabudni na to. Neviem, čo sa mi stalo, Onur. Niečo také by som nikdy neurobila. Ja som spôsobila si mi veľké problémy. Skutočne. Odpustíš mi vôbec? Naozaj ma to mrzí. Vôbec nejde o odpúšťanie. Kvôli tvojmu správaniu mi Šehrezáda už neverí. Čo je to?
pizza? Pizza. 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 Taliani to vyslovujú pizza. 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 To je ono. Tam. Tak. Ešte si nič nejedla. Nemôžeš tak hladovať. Chceš ochorieť? Nechcem, Miribana, ďakujem. Šeherezáda, nie som hladná. Ak nebudeš jesť, nahnevám sa na teba. Budem smutná. Dobre, zjem to. Ale iba kvôli tebe. Nech sa páči. A potom choďte domov. Dobre, Kán bude ospalý. A ty? Ja ešte zostanem. Akože, nejdeš do New Yorku? Nie, pôjdem, ale ešte neviem, kedy. Mala si už odísť. V holdingu je zo pár problémov. Dúfam, že ich rýchlo vyriešiš. Honor, nemám sa porozprávať so Šeherezádou? Nikdy, Jasemina. Nikdy. Ale veď si nič zle nespravil. Spravil. Niečo veľmi zlé. Klamal som jej. Dobre, dobre, drahá, dobre. No tak už je dobre. Oklamali nás. Babka nie je vôbec chorá. Nemyslíte už na to. Mamina mi veľmi chýba. A aj Burčin mi chýba. O, cez prázdniny pôjdete do Kajsery. Uvidíte ich. Burču, nepláč už. Vidíš to? Keby si si nezotrela make-up, rozmazal by sa ti. No tak. No tak už nesmíte. Zajtra zavoláte mamine a porozprávate sa. Dobre. Dobre, drahá. Dosť. Cerky. Čo to chceš? Buket. Chcem sa s vami porozprávať. Veľmi vás ľúbim. Odíď odtiaľto. Buket. Cerka, vypočujte ma. Vysvetlím vám to. Odíď odtiaľto. Choď. Nechoď do našej izby. Buket. Klamal si nás. Ty klamár. Ty si nás oklamal. Buket, nebuď taká, no tak. Poď, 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 neplač už, prosím, objem ma. Dobre, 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 dobre. Neplač už, bude dobre. No tak. Prosím, ty si chcela, aby sa rozviedli. Vidíš, aké sú dievčatá. Čo bude teraz? Deti majú pravdu na Dide. Nechcú, aby sa rodičia rozviedli. Nie sú to prvé deti, ktorých rodičia sa rozvádzajú, pán Burhan. A ani posledné. Fajn. Tak ich choď utešovať. Aj pôjdem. Robia scény, pretože s tým nesúhlasia. Uvidíme, čo bude, keď príde ich braček. Ako sa budú správať. Najprv získajme to dieťa. Ostatné vyriešime neskôr. Týmto tempom sa toho nikdy nedožijeme. No tak moje, spíte už. Dobrú noc. Arzu? No povedz. Si dobrá. Vďaka. Dnes v noci má byť minus 2. Čo? Počasie. Má byť až minus 2. Poriadna zima. Čo povieš? Čo ja viem? Som trochu mimo. Necítim vôbec nič. Vďaka. Za prikryvku. Nie za čo.
Dievčatá sú už pokojnejšie. Obe som ich hladkajúc uspala. Poklady moje. Ďakujem. Hnevajú sa na mňa. To je prirodzené. Je to ťažké. No zvyknú si nesmúť. Zvyknú si? Časom áno. Tebe je ako. Aj pre teba je to ťažké. Čo ja viem? Žijem zbytočne. Akože zbytočne? No určite. Tak to už viac nehovor. Ty musíš byť silný. A potom to zvládnu aj dievčatá. Uvidíš. Máš pravdu. Ty nespíš? Čo je to? Nič. Dala ti ich pani Seval? To je tvoja mama? Aká pekná. Čo robíš? Prečo si ich nemôžem pozrieť? Nie je to zaujímavé. Konáš bez rozmýšľania, nebuď taký. Nehovor mi, čo mám robiť, Benu. Okrem toho sa ťa to netýka. Akože netýka? Som tvoja manželka. Tak ako sa to týka teba, tak sa to týka aj... Nemáš pravdu, je to moja vec. S tebou to nič nemá. Kerem! Benu, stačí. Nechci, aby som ti povedal niečo nepríjemné. Čo mi povieš, Kerem? Odpovedz. Zasa mi povieš, že sa ti vôbec nevenujem? Netáraj. Kerem! Pusti ma! Šeherezáda mi potom večeri nezavolala. Asi nemala čas. Možno jej zavolám. Nemôžem stále na ňu čakať. Nič nehovoríš. Niečo sa medzi vami stalo? Odpovedz. To preto, že ste sa ešte nezobrali. Nehovorí sa len tak, že sobáš ľudí mení. Keď ľudia spolu žijú, zmenia sa. Keby ste boli zobratí, hneď by ste sa udobrili. Vy s otcom ste sa hneď udobrovali? Alebo to trvalo mesiace? To nemôžeš porovnávať, Onur. Pripomeniem ti to. Tvoj otec ma klamal a podvádzal s inou ženou. Dobrý deň. Dobrý deň, to je mama Seval. Seval moja. Čo sa deje, Onur? Prečo nás Kerem pozval? Neviem. Prišli už všetci? Áno, pane, čakajú vás. Dobré ráno. Dobré ráno. V obálke sú makety návrhov. Povedz, nech použijú dobrý materiál. Dobre, poviem. Mám zjať hotovú maketu? Ak je hotová, tak áno. Tu je 5000 lír. Daj ich priamo pánovi Fatihovi, nedávaj ich jeho asistentke, dobre? Dobre. Fajn. Vieš, kde to je? Vakfhan, 4. poschodie. Chod taxíkom, nie autobusom. Áno, pôjdem taxíkom. Dobre. Snaž sa tam byť na čas. Áno, neboj sa. Budem veľmi rád, ak to vyriešiš, Onuru. Priprav dokumenty a to podpíšem. Robíš hlúposti, Kerem. Takto mi to ešte viac sťažuješ. Seval má pravdu, Kerem. Prečo svoje podiely prevádzaš na Buraka?
Prečo ma nechápeš, Onur? Burak má na to právo. On je vlastný syn Eyupa Inchaoglu, nie ja. Ide snáď o krv. To, že ťa Eyup uzná za vlastného syna, nič neznamená... Burak má na to právo. Podieli Biniapisuje ho. Netáraj, Kerem. Si môj brat. Nikoho z nás to nezaujíma. Ty si môj brat. Lenže ty môj brat nie si. Bratranec. Kerem! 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 Zbláznil sa. Skutočne. Čo už? Nechajme to. Doriešime to neskôr. Zasa nefunguje. Čo to robíš? Máš, bratku. Povieš prepáč, ale čo môj telefón? Prepáč, no teda... Prečo si nedával pozor? Prepáč, donesiem ti ten telefón. Ak je pokazený, zaplatíš mi ho. Pozri sa, tu je. Môj drahý telefón. Pusti tú tašku! Pusti! Daj to sem! No tak! Pusti tú tašku! Pokazený? Nie, supermodel. Je tu veľa peňazí. Ten idiot mu nosil vždy toľko peňazí. Má dobrú bundu. Bunda je moja, telefon tvoj. Pomoc. Seval moja. Neber Kerema vážne, Onur. Teraz hovorí tak, ale... Nebuď smutná, mama Seval. Neskôr sa o tom môžeme porozprávať. Nie je o čom, Onur. Vážne. Poď, mamička. Poďme. Onur má veľa práce. Dovidenia, Burak. Dovidenia. Ideš domov? Nie. Kam ideš? Zasa sa stretávaš s tou záhadnou kamarátkou? Dúfam, že ty neskrývaš niečo podobné, ako Sevala. Namiesto týchto zbytočných rečí sa choď radšej udobriť so Šeherzádou, synak. Dobre? Dovidenia. Zazvonil len raz. Pán Onur, zavolaj mu. Veď zavolá znova. Pozri, toto sú fotografie stavby. Výborne, pohlo sa to. Tak je. O týždeň som na stavbe, pán Hudaj. No, tak gratulujem. Pripomeneš si synovú pamiatku a dáš pracovné miesta chudobe. Môžeš ísť do neba.
Ďaká, ďaká. Dobre, s dovolením. Nech sa páči. Pán Burhan. Ó, pán Onur, vítajte. Ďakujem. Etiler pani Peride? V novinách píšu, že Etiler. Čas Ildis, číslo 45. Poznám to tam. Chýbajú mi naše debaty, pán Burhan, a tak som tu. No tak, no tak, no tak. Veľmi ma teší, že vás ešte nenudím. Prosím vás, naopak. Pri našej debate si vždy naozaj oddychnem. Dobrý deň. Prepáčte, pán Onur. Parkovisko je plné. Auto dám na Laleli. Keď mi zavoláte, prídem po vás. Dobre, ja mám v poriadku. Dobre, pane. Raz sme sa tu s vašim šoférom už stretli. Oh, pardon. Čo ty tu hľadáš? Moja vec. Nebudem sa ti spovedať. Posťažoval si sa svojmu otcovi? Akému otcovi? Ani sa nesnáš. Po súde mi dáš môjho syna. Potom uvidíš, čo bude. Daj si pozor na jazyk. A čo, ak si nedám? Ha? Čo urobíš? Prestaň! Dáš mi môjho syna! Nedám ti ho! Dáš mi ho! Ja budeš musieť! Ja môjho syna! Zabijem ťa! Je to môj syn! Zoberiem ti ho! Ale Kemal! Čo sa deje? Pusti ma! Prestaňte! Dosť! Čo sa deje? Tomu chlapovi to nestačilo. Príde sa sťažovať aj tebe. Odveď ho! Poďme! Odveď ho odtiaľto! Ideme! Rýchlo. Sťažovanie? O čo ide, pán Burhan? O čo ide? Pán Onur, poďte, všetko vám poviem. Počkaj ma v aute, ešte sa o tom porozprávame. Á, máme červenú, budeme meškať. Stihneme to, pani Peride. Máme ešte čas. Takže syn môjho šoféra je vlastne váš vnuk. Pochopil som to správne? Už rozumiem. Keď mi Jaman povedal, že jeho žena bude rodiť 2 mesiace po svadbe, myslel som si, že bola tehotná a museli sa narýchlo zobrať. Lenže keď nám Jaman oznámil, že jeho žena rodí, boli sme tu predsa spolu. Nevedeli sme to. Dokonca som si pomyslel, že aké šťastie má ten váš šofér. Nevedel som, že je na ceste môj vnuk. Život je zvláštny, pán Burhan. Tak je. Ako ste našli Jamana? Keď žena zomrela, Ali Kemalovi to oznámila jej priateľka. Povedala, nech si prídeme po vnuka. Ali Kemal vtedy zistil, že otcom dieťaťa je váš šofér. Mali ste mi to hneď povedať, pán Burhan. Nejako by sme to vyriešili. Čo by som vám povedal? Že môj hlúpy, neschopný, ženatý syn je veľký tarebák? Že nedokázal obstáť a nechal tehotnú ženu na pospas osudu? Mal som vám povedať, že sa o dieťa môjho nevydareného syna stará váš šofér. Čo sa stalo? Stalo sa, pán Burhan. Ali Kemal mi zničil moje dobré meno. Nechcem sa strápniť, aspoň na súde. Slušne požiadame o dieťa. Otec vášho šoféra je dobrý človek. No ako by to môjmu synovi nestačilo. Išiel k ním domov a snažil sa na silu zobrať to dieťa. Nerobte si starosti. Porozprávam sa s Jamanom a vyriešime to bez súdu. Netrápte sa. Vďaka, vďaka.
Pre školský časopis pripravujeme otázky o preklade. Môžete nám prispieť aj vy? Dobre, ale nie hneď. Pošlite mi otázky a ja vám na ne čo najskôr odpoviem. Dobre, pani Handan. Gratulujem, pani Handan. Mali ste pekný príhovor. Bolo to zaujímavé. Ďakujem pekne. Môžem vás poprosiť o podpis? Je to veľmi pekný román. Nie som autorka, ja iba prekladám. Veľmi pekne ste ho preložili. Ako by ste ho napísali vy sama. Ďakujem pekne. Nerozmýšľate nad napísaním románu? Pani Handan napíše memoáre. Ah, naozaj? Áno. Pani Handan má skvelý materiál na napísanie románu o láske. Je tak, pani Handan? Čo keby ste napísali o vašej tajnej láske s Muhsinom Aksalom? To by bolo zaujímavé. Muhsin Aksal? S pani Handan sa asi dobre poznáte. Bohužiaľ, mladá pani, spoznala som ju neskoro, ale jeden z mojich blízkych ju poznal veľmi dobre. Pani Peride, prosím. Napadlo mi, že by sme si mohli dať kávu. Nerobte to, prosím. No tak, čas na jednu kávu si azda nájdete. Chancel bola moja jediná láska, pán Honor. Len s ňou som bol šťastný. Iba s ňou. Tie chvíle s Chancel, tie spomienky nikomu nedám. Rozumiem, Jaman. Ľúbil si ju až tak, že sa pokojne staráš o dieťa iného muža. Je to krásne, ale nevyriešiš to bitkou. Nie je čo riešiť. Umud je môj syn. Dal som mu meno. Uvedomuješ si, že na súde nemáš veľkú šancu. Test DNA dokáže, že nie si jeho otec. Otcovstvo sa nedokazuje len testom DNA. Máš pravdu, tiež si to myslím. Ale na súde to vidia inak. Keby pán Burhan nechcel vnuka, nebol by problém. Čím neskôr mu chlapca vrátiš, tým to bude pre teba horšie. Mal by si mu dať čo najskôr. Lenže ja som sa na neho naviazal, pán Honor. Je neskoro. Takže bude súd? Chcela som amaretto. Dobre, pani. Hneď to bude. Máte rada amaretto však? Musíte ho mať rada. Ten nápoj sa dostal k nám domov potom, ako vás Muhsin spoznal. Dovtedy ho ani neochutnal. Keď ho píjaval, býval zamyslený. Asi myslel na vás. Prečo mi to robíte? Ja vám nič nerobím. Snažím sa vám len vysvetliť to, čo ste mi spôsobili. Chápem. Bolo to pre vás bolestivé. Bolo to horšie, ako len bolestivé, pani Handan. Vy ste mi otrávili celý život. Ospravedlnenie asi nepomôže však. Ak poviem, že ľutujem. Ľutujete? Vedela som, že neľutujete. Prečo ste prišli až teraz, pani Peride? Prečo nie vtedy, keď Muhsin žil? Je zvláštne počuť jeho meno z vašich úst. Pretože starnem, pani Handan. Čo skoro zomriem. Ale vy máte pred sebou dlhé roky. Nechcem, aby ste ich strávili v pokoji. Ďakujem.
Zaútočil? Čo to hovoríš, pán Burhan? Hamba, Nadide, hamba. Urobil mi hambu pred pánom Onurom. Oh. Aj pred kolegami. Ach, veľké malá, nemám ani chuť pozrieť sa na teba. A čo povedal pán Onur? Nič. Nevedel, čo povedať. Porozpráva sa so šoférom? Porozpráva. Sám to povedal. Porozpráva sa s ním, nech to vyriešime po dobrom. No dúfam, dúfam. Haló, Šehrezáda? Dobrý večer, pán Burhan. Vyrušujem, ale... Ja nemôžem nájsť Ganyho. Gany? Išiel do Kajsery, vieš kvôli čomu? Ja... Pán Burhan, nehnevajte sa. Ale Gany nie je v Kajsery. Dovolila som mu zostať v kancelárii. Čo? Och, Šehrezáda. Čo sa stalo? Gany zmizol. Oh! Prečo si to urobila, dcérka? Bolo mi ho ľúto. Na kurze mu to išlo dobre. To vám vysvetlím neskôr. Poslala som ho za maketárom, aby mu zaplatil. Prešli už hodiny a on neprišiel. A povedz, koľko peňazí si mu dala? 5000. Čo? Nestačilo, že okradol mňa? Musel okradnúť aj teba? Nemyslím si, že by to urobil, pán Burhan. Nemyslí si to. Aj ty súhlas, pani Nadide. Šehrezáda, ako si mu mohla dať peniaze? Dala som mu ich aj predtým, pán Burhan. Vždy mi vrátil presne. Bojím sa, či sa mu niečo nestalo. Jemu sa nikdy nič nestane. Ak ten podliak Gany nezobral tie peniaze a neušiel, tak sa nevolám Burhan Evliaoglu. No tak, pán Burhan, Gany je neporiadný a má aj svoje chyby, ale neurobil by to. Veľmi sa bojím. Len sa neboj, dcérka. Zajtra sa ukáže. Handa, nikto tu už nie je. Pozrel si sa všade? Pozrel. Fajn, tak vypni radiátory. Dobre. Otec! Čo je? Poď sem, niekto tu je. Čo sa mu stalo? Ten teda vyzerá. Volaj sanitku, inak z toho budeme mať zle. Hej! Neukradol mi snáď peniaze z pokladne? Nenechal si kúpiť od Ali Kemala auto za to, že ho kryl? Prečo ho stále obraňuješ? Neobraňujem. Len sa bojím, či sa mu niečo nestalo. Čo ak sa stalo? Pôjdeme ho snáď hľadať? Takže vám jeho napriek tomu ľúto? Stačilo. Mám dosť vlastných starostí, Nadide. No. Bola to bitka? To neviem, pane. Našli sme ho pri vypínaní radiátoru. Kde ste ho našli? V kotolni. Nemal pri sebe doklady alebo mobil? Nemal. Mal iba tašku. Prezrel som ju, ale bola prázdna. Asi krádeš. Sestra? Prosím. Povedal už niečo? Nie. Prekonal otras mozgu. Zatiaľ sa ešte neprebral. Dobre, informujte ma, keď sa preberie. Dobre. Majte sa. Ďaká. Mrzí ma to. Nechaj ma. Nechcel som ťa raniť. Sme manželia, ale vôbec nič sa nezmenilo. Si si toho aspoň trochu vedomý? Veľmi ma to mrzí. Naozaj veľmi. Chcem sa deliť o tvoje pocity a smútok, ale nedávaš mi priestor. Máš pravdu. Ale prosím ťa, pochop ma. Cítil som sa veľmi zle. Benu, prosím. Zostala si mi už len ty. Nerob mi to. Tak si uvedom, že máš manželku. Ja to viem. Okrem teba nemám nikoho. Nehovor tak. Nemám z toho dobrý pocit. Dobre. Drahá moja. Ešte, že sme sa zobrali. Keby ťa nebolo, asi by som si ublížil. Netáraj.
Ešte ťa ta tu baví? Nepôjdeme niekam. Naozaj chceš? Radšej to neskúšaj. Uvidíme. Hovoril som ti. Kerem, poďme niekam inám. Ideme, poď, Kerem. Kerem, poďte sem. Skoro som trafil do stredu. Melek hrá perfektne. Tvojej sestry sa treba báť. Tak ako, čo máte nové? Máš dobrú náladu, Burak. Áno, dá sa povedať. Prečo? Fajn. Dobre. Aké to je byť jedináčik? Kerem, prosím ťa, prestaň. Musí to byť skvelé. Vidím, že si spokojný. Čo ti je? Prišiel si sa zabaviť či pokaziť večer? Prepač, bratranec. Prepač. Čo sa deje, Benu? Kerem, poďme, prosím. Vybiješ si to na mne, však? Nič som ti neurobil. Chod za tým, kto ti to urobil. Za tvojou mamou. Burak, dáte si niečo? Mala si pravdu, Benu. Tento večer je to tu o ničom. Ospravedlň nás. Dobrý deň. Dobrý deň. Prepáčte, že som prišla bez ohlásenia, Šeherezáda. Môžeme sa porozprávať? Nemyslím si, že by sme mali o čom, Jasemina. Prosím, bude to iba 5 minút. Fajn. Nech sa páči. Onur sa bude hnevať, že som sem prišla. Ja mu to nepoviem, ale dúfam, že ani vy. O čom ste sa chceli so mnou rozprávať? Asi vám o tom Onur povedal. Svojho času sme mali vzťah. Potom to prerastlo v priateľstvo, ktoré nepretržite trvá. Byť priateľom nie je ľahké. Priateľstvo medzi mužom a ženou ich partnerky vyrušuje. Bohužiaľ je to tak, že nám to obvykle prekáža. Môžete prejsť k veci. Nemám čas rozprávať sa o priateľstve. Mrzí ma, že som bola dôvodom vašich problémov s Onurom, Šehrezáda. Povedala som to aj Onurovi. Šehrezáda asi nechce, aby sme sa stretávali, tak nebudem ubližovať vzťahu môjho najbližšieho priateľa. Pýtam sa teda aj vás. Vadí vám moje priateľstvo s Onurom? Ak áno, tak ja... Považujete sa za veľmi dôležitú, Jasemin. Dôvodom našich problémov nie ste vy. V tom sa naozaj mýlite. Vy našim problémom nemôžete byť. Buďte pokojná. Ak by som povedala, že mi vaše slová neubližujú, klamala by som. Ale som pokojnejšia. Pre vaše šťastie som chcela odísť do New Yorku, ale zostanem. Teraz už môžem pokojne zostať v Istanbule. Ďakujem. Tie sú od otca? Nie, od detka. Daroval mi ich v deň, keď si sa narodil. Majú pre mňa veľkú cenu. Sú veľmi pekné. V ten večer, keď som vás zavolala na večeru, som ich chcela dať Šeherezáde. No keď sa stala tá udalosť s Keremom, nedošlo k tomu. Šeherezáde sa budú hodiť však, ako by ich vyrobili pre ňu.
No hlavne nech sa páči aj jej. Budú sa jej páčiť. Prečo by sa jej nepáčili? Šehrezáda, láska. Drahá, nie je ti zima? Je, ale nie zo zimy. Prosím. Čo sa stalo? Nemôžem sa zmieriť s klamstvom. Dokážem sa popasovať so všetkým, ale nie s klamstvom. Drahá, povedal som ti, čo sa stalo. Nie, niečo si mi povedal, ale vieš, že to nie je pravda. Čo tým chceš povedať? Čo sleduješ týmto nedôverčivým postojom? Chcem vzťah, v ktorom sa budem cítiť dobre. Nechcem vzťah, v ktorom sa budem zamýšľať nad tým, čo je skutočná pravda. Drahá, preháňaš to. Rozíďme sa od mňa. Rozíďme sa? Áno. Pretože tvoje lži mi veľmi ubližujú a ja už nechcem viac trpieť. Keď mi teda nedôveruješ, keď ti tak ubližujem, dobre, nech je ako chceš. Rozíďme sa. Ak zas ochorie, nevydržím to, Miriman moja. Gany. Gany? Oh, je to on?